Som chorá jak pes a môj deň voľná je streda. Trávim v kempe, respektíve v takom domčeku, ktorý je vedľa kempu, ktorý je pre nás. Takže len som tam a pozerám filmiky a tak ďalej. Snažím sa vyliečiť sa a nejak extra som nič nezmeškala akože z týchto tripíkov, ktoré sa dejú, lebo teraz tí, čo majú voľno, tak išli na nejakú pláž. A čo som si to, keď som si to pozerala, tak to nevyzerá vôbec nejak akože uchvatne. Takže takto. Jej. I mean, I'd try. Too much people, too little space. Hello. We are four here. Four. Toto sú takzvané tater tots, a.k.a. zemiaky, alebo krutony, alebo nekrutony, to je jedno. A toto je chili, takzvané, alebo maďarský guláš, už ako chcete. Takže takto obediť vo físe a sklade zároveň. Hej. A tak. A konečne som vyzdravila trochu. Vyváram tu každý deň ľuďom, ktorí odo mňa ochoreli. Ďalej, celý tábor je chorý, by the way. A ja som bola chorá asi tak týždeň a pol a možno aj 2. Pes ma to dlho držalo a bolo to akože už až otravné, extrémne. No takže vyváram im tu všetkým zazvorový čaj, taký ešte precízny, že tam dávam aj že pomarančie, aj citróny, aj no tak teraz neviem, jak sa to povie po slovensky. Turmerik. Také oranžové, viete. Dúfam, že viete. No, každopádne. Hej. A mali sme poradu minulý týždeň. Všetci v kuchyni. Sme sa porozprávali o našich pocitoch. A Justina to mi zvládla psychicky a začala bliakať po kuchyni a potom sa rozrevala a odišla, keď som začala jej rozprávať. No a samozrejme, že akože neprijala nič z toho, čo som povedala, ale
Podstatné je, že sa snažíme všetci správať k sebe lepšie a že je to trošku už lepšie s ňou. Lebo dostala feedback, aj keď si nemyslíme, že ho máme, dostala. Volám Lenkovi, že máme akciu. Cigani hrajú. Nepovedz ty Davidka Materi? Nepovedz ty Davidka Materi. Again! That is true! Davička? Dievča! Dievča? Dievča? Okej. Nepovedz ty dievča Materi. Zdraví vás druhýkrát chorá Bianka. A už mi to lezie na nervy a je to ešte horšie ako prvýkrát. A tento health house náš fantastický je úplne otrasný a dávajú mi, že lieky proti bolesti, ibuprofen. A vlastne neviem, akej bolesti, hej, lebo však mám hlavne hlieny a bolí ma hrdlo a takto. Proste nervózna som z toho. A takže som vytiahla medicínu z rukavu starej matere, alebo jak sa to hovorí. A dávam si cesnak a cibulový sirup. Keby ste nevedeli, ako sa robí cibulový sirup, tak cibuľa s cukrom. Hej, takže takto. Here's the thing, I'm bored and I'm Mexican. So we're going to buy a jalapeno. The thing about jalapeno is that they're not the same spice from each other because each chili is different. So I don't know if that one will be spicy and this is not going to be, or maybe this is really spicy and that's mixed spicy. So let's do it. Cheers! It's really spicy. Mine's like a cucumber. It's like just a little bit. Okay, it's getting the spice. I'm getting the spice right now. But you have to buy the seeds. I like the seeds. Yeah, but here. Oh, I'll finish it. I'm gonna try. These seeds Yeah. are spicy. Yeah. Why not? Okay, what I did a couple of things. I did this tiny vase that is really cute, that I don't know how I'm going to paint. I made 2 cups. Asi spravila tak. Hrnčoky, tak to vyzerá po upečení. Všetko je to upečené už. A sú tam hubky, hej? Malé hubky. I did a plate and a cup. Oh, another tiny cup. This was supposed to be a cup, but it was like really thin in the layers, so I break it down and now it's going to be a pot. That's why it has holes. And here says the camp and the year. Yeah, I did the same, but in the... It got cut. And I tried to do a pair that I actually really like how it was supposed to turn out to be. I don't know if you can see like the concept, but it broke down. So now I have like a neck, weird shape that I'm going to break down because I don't want this. What do you mean break down? I don't want this. It's meh. You want it? No, I mean it's nice for milk. Yeah, actually this was what I was intended for, but then I realized the layers were really thin. Well, I would think what to do. I won't break it down. Yeah, well. Ideme ich teraz vymaľovať. See you later! What did you do, Dilanito? I just touched the camera. I just do something like this to read the name. I don't think it was a touch, but it's okay. We forgive you.
You're already paying for that mistake. I just wanted to see if this is correct next, and that's all. It's gonna be fine, don't worry. One eternity later. That's a lot. Okay, it looks better. No, it wasn't 10 hours later. It wasn't 12 hours later. For Dilanito. It's not day to day. You're going to upload this to the vlog? Yeah, absolutely. No. Yeah, absolutely. Okay. Chcete praženicu? No, tady schněklej, jak je hlina, lebo vlastne keď je zvyšok, tak sa to rúti sem. Taká, no však tam je vlastne vodička, vidíte to? No a ono to potom usadí na spodok a je z toho znova použiteľný klej. No a tu sú moje hrnčeky krásne. Hej. S húbkou. Húbkou. Pidit. Pidit. I would like this to be a ball. It's gonna be a soccer ball. Why? I can tell from here. Mamma mia! That's nice. We're going incognito. Good? Good soup? Okay. It's too sweet, bro. Yeah. Here. Oh my god! Okay, we need to get some plates. Thank you so much! Burgerito! Pizza burgerito! Dobre? Good? Čavce. No. Dostala som otázočku, že či sa Justina spamätala. Nie. Nespamätala sa. Akurát dnes pred možno ani hodinou sme mali ďalší konflikt. A došli sme proste do roboty a všetci už sme dačo robili a ona nerobila, že nič. A sa prechádzala a robila si tak s ručkami, hej, sa obzerala. Už jej šefik jej povedal, že pohodička, akože začni kedy chceš, však si v robote, čo sa máš čo ponáhľať. Toto jej povedal. A ona nič, proste ona pokračovala ďalej, hej, asi ďalších 5 minút takto. A ja už som brela vo vnútri a všetci ostatní tiež, lebo bolo čo robiť a ona dostala tiež aj proste určenú úlohu od šefa. No a nerobila nič
No, takže som jej povedala, že ako kedy začne konečne niečo robiť. Pána, no tak akože bola minútu asi ticho. No nie, žiadna odpoveď, nič som nedostala, žiadnu odozvu. A zrazu, tak, a sa spustila lavína, normálne začala po mne bliakať zase, že sa mám naučiť základy správania a že mi povedala, že som a bitch. A čo to mi ešte povedala, ja neviem. A že mám držať hubu, tak som mi samozrejme povedala, že naspäť nech drží hubu. No to, že takto. strašne sa nasrala, normálne si tam potom murmlala po podnos celý čas. A potom odišla do kanclu a tam dačo zrutila, normálne taký randál tam spravila, že cipana normálne. A sedela tam potom zdutá asi hodinu, alebo možno menej, neviem. Ale akože lede masaker. V živote som nemala s nikým taký problém. No, ešte by som tak dodala trošku, že ona mi ide dačo rozprávať o základoch správania, pritom ona nevie povedať ďakujem, prosím, a nevie nám povedať ani dobré ráno, ani ahoj, ani nič. Akože už od začiatku, hej, to není, že novinka alebo čo. A akože to bolo, akože, tak vám poviem, že to bolo strašne ťažké sa nesmiať v tej situácii, ona bola taká nasratá, že normálne aj plakala inak, by the way. Takže, a ja som tam robila tie raňajky s Carol aj s Monikou a... Here I am. Yeah, here she is. A bolo to strašne ťažké sa nesmiať. Akože extrémne som s tým mala problém. Normálne som to držala v sebe, jak som on mohla. Jaj, feels good. A mali sme vlastne tento meeting, ktorý som už spomínala, ktorý vlastne nemal extrémne nejaký účinok, pretože možno pomohol akože rozvíriť nejak vody, prečistiť vzduch trošku na týždeň v kuchyni. Ale všetci sme sa shodli, že jej to vydržalo tak možno 2 dní byť ako tak zlatšia, milšia. A potom sa zase vrátila naspäť do starých koľají. Tento šéf nový, ktorý prišiel, ktorý som spomínala minulé video, tam bol možno 2 dní a už vtedy bol taký, že už liezla mu na nervy. A sa smejeme z neho, lebo proste to je také číslo, šéf, že ty kokos. Ona rozpráva s afektom, preafektovanie, hej. A on ju napodobňuje a sa z nej smeje, alebo jej povie, že shut up. Že má držať hubu, takže... A dostala som ďalšiu otázočku, že kde plánujem ísť po kempe. No, riešila som to teraz pár dní dozadu. Všetko som si poplatila. Chystám sa do Puerto Rica na 9 dní. Tam som si bukla autičko, keďže som si bukla miesto 5 hodín od letiska a nemám akože nejako v pláne sa tam stratiť, tak akože s tou ich dopravou neviem, ako to tam funguje. Takže som si bukla autičko na 9 dní. Z Puerto Rica pôjdem do Miami na 3 dní a z Miami pôjdem do Mexika za Carol. Takže takto a budeme aj v hlavnom meste, potom pôjdeme ku nej. Ono býva tak, kde pri pobreží, takže super. A teším sa. Trošku sa akože obávam toho Puerto Rica, keďže tam budem 9 dní sama, ale plánujem si predstavovať celý ten ostrov, keďže budem mať auto. Mega sa teším na šoferovanie, lebo už mi to extrémne chýba. A konečne som zdravá. Strašne sa z toho teším, lebo už som bola chorá možno 3 týždne, alebo tak dajak. A konečne sa cítim aspoň tak, že na 90%. Furt smrkám a furt sem tam pokašľievam, ale cítim sa asi, že najlepšie po 3 týždňoch, takže moja energia stúpla cipaná do mrakoch, do oblak. No a takto. Tento vlog mal byť skôr, ale nemala som tam ani čo dať, keďže som bola chorá a nič som poriadne nerobila. Spala som veľakrát a
ani dni voľna som akože nejako neprežívala extrémne, keďže som bola v tom domčeku. No, ďalšia taká novinka, alebo čo, že vlastne tu nás sa zvykne, jednoducho je tu taký zvyk, že keď zaspí niekto, akože z vedúcich, z nás, z pracujúcich ľudí, tak ho ide celý kemp zobudiť s takzvanými raňajkami do postele. Raňajky do postele predstavujú cereálie v jednej nádobe, cereálie v jednej nádobe a mlieko v druhej nádobe alebo vodu a vlastne to na neho vylejú proste. Hej, no a tieto raňajky sa stali aj mne, ale vlastne prišla iba kuchynská moja šichta, akože, chápete. Moji kolegovia ma prišli takto zobudiť do izby s cereáliami, nie s mliekom ani s vodou. Ja bývam v tej kabine takzvanej v tom domčeku a oni to robia iba v stanoch s tou vodou, takže takto. A o týždeň na to sme takto budili Dylanita. Takže v kempe celkovo teraz bola taká nuda celkom, ale chystá sa ples, chystá sa Latino Night, chystá sa rave tento týždeň. Takže sa extrémne teším a chcela som, bude tu aj tento maratón okolo jazera. Chcela som si to zabehnúť, uvidím, či budem schopná, keďže som bola chorá teraz 3 týždne. Uvidíme, každopádne, aj keby sa mi to nepodarilo, tak som spokojná, lebo som si to aspoň raz odbehla a viem, že by som to zvládla a viem, že v akom približne čase by som to asi zvládla, aj keď by som to chcela si zvládnuť v lepšom čase, ale nevadí. Taký šved. Takže tak, a deti sú extrémne zlaté. Jednému chlapčekovi som spravila naramok, lebo prišiel za mnou a že spravíš mi naramok, prosím? A ja, že ja sa vždy spravím naramok. No a on mi povedal, že mi tiež spraví naramok, ale stále som ho nedostala, takže tak. A neviem, či ho dostanem, ale nevadí. Každopádne, hej, sme kamoši s deťmi a je to zlaté proste. A dostali sme ponuku z Kerol, že by sme na budúci rok neboli v kuchyni, ale tu, kde som teraz, v arts, takzvanom, v tomto, proste v oddelení umenia, že by sme, lebo tu trávime fakt, že extrémne veľa času a stále niečo tu vystrajame. Aj tie mustáže sme si sami vyrobili, čo ste videli, takže Ja stop. Zatrzymam. Koniec.